Zdravím vás pri dnešnom tréningovom vlogu. Opäť drobné čriepky z môjho tréningu pre vašu inšpiráciu. Dnešný tréning bol pomerne nudný, ale zároveň sa mi veľmi páčil. Snažím sa viac pracovať s kettlebellom. Ak si sledoval môj predchádzajúci videovlog, tak aj vieš prečo. A v podstate dnes som mal aj málo času a celý tréning, ale nielen preto, celý tréning som venoval iba nácviku, švihu s kettlebellom. Na konci som si dal aj nejaké kettlebell snatch, teda trhy. Čo sa snažím teda naučiť a preniknúť je ten kettlebell samotný, ale tréning s kettlebellom má dve základné línie, samozrejme tých možností je ešte trošku viac, ale jedna cesta je tzv. Hardstyle kettlebell, ktorú razí Pavel Caculin a v podstate má svojich verných zástancov. No a potom je Gravory, tak nejak sa to vyslovuje, šport. Je to spôsob väčšinou športový, kedy idú na výkon a súťaží sa, čo ja viem, v počte swingov, švihov a tak ďalej s kettlebellom. No a tá technika je dosť zásadne iná, hoci to môže laikovi vyzerať rovnako. No a to som sa snažil v tomto tréningu robiť. No a preto hovorím, že je to nudné, lebo každé opakovanie sa snažím pochopiť tú techniku, vždy ti niečo ujde a je to presne ako keď robíš niečo, hocičo, či už bojové umenia, alebo hocičo sa snažíš. Vždy na začiatku ti to ide horšie a potrebuješ to opakovať stovky až tisícky krát, aby sa ti to dostalo do krvi. No a v podstate nudný, ale zaujímavý v tom, že v tom tréningu nie je nič iné, môžem sa sústrediť iba na to a tým pádom som aj taký čistý, uvoľnený, nerátam opakovania, nerátam čas, nerátam nič, snažím sa iba pracovať s tou technikou. Popri tom počúvam podcast, teraz počúvam Jirku Procházku, link na ten podcast dám dole pod video a v podstate som taký čistý a zároveň myslím myšlienkami v tom, že robím jednu vec, snažím sa ju zlepšiť. No a presne to isté hovorí aj Jirka Procházka. Je to zhoda okolností, nie je to, že som si to naplánoval, že budem robiť iba jedno cvičenie a počúvať Jirku Procházku, ale včera som našiel tento podcast a rád počúvam podcasty s ním, kde aj predtým dnes som počúval ešte Cola Newporta. Aj ten podcast vám dám dole a je to o tom, že keď sa sústredíš na jednu vec, tak ťa úplne pohltí a vtedy sa tou vecou vlastne staneš. No a pre mňa je dobré sa zmeniť vo svojom typickom tréningu, že často cvičím s činkami, celé roky som cvičil s činkami a posledné roky experimentujeme s rôznymi inými vecami, hľadám ďalšie cestičky, ako sa niekam ďalej fyzicky posúvať. Takže aj toto je pre mňa zaujímavá cesta. Chcem v tom pokračovať ďalej, chcem sa naučiť ten kettlebell zvládať a ovládať a zapojiť ho do svojho tréningu. Takže určite aj vyhľadám nejakých ľudí, ktorí sa tomu venujú, ktorí učia tieto techniky, dám si to skontrolovať a chcem vám to ukázať, že ja sa tiež učím nové veci. Možno niekto dá komentár, že keď to nevieš, tak to nerob, alebo čo. Ale práve, že preto to robím, preto to chcem ukázať, že ja nie som nikto, ničím výnimočný a práve všetky tieto veci sa chcem naučiť. A zároveň tým vás inšpirovať, že teraz ma vidíte, že sa to učím a robím chyby a je to možno aj zle a som ochotný čeliť kritike alebo zosmiešneniu. Tak ako každý z nás občas musí vykročiť z tej komfortnej zóny a to neznamená iba dvíhať ťažšie váhy a robiť to isté, hej, ale práve, že robiť niečo, čo ti nejde, čo možno nie je také pohodlné, hlavne mentálne. No a toto je pre mňa také iné, hej, lebo síce môžem dvíhať ťažké váhy, ale som v tom komfortný, som na to zvyknutý a toto je niečo nové. Takže to je odkaz dnešného vlogu. Zároveň mi tréning trval nejakých 45 minút aj s rozcvičkou, spálil som nejakých 300 kalórií. Hovorím, nešiel som na výkon, nešiel som na čas, ale je to také iné,
pretože sa tam zapája veľa svalov na tele a zároveň teda budujem takú dynamiku tela, čo chcem trošku zlepšiť. Takže zase iný typ tréningu. Necvičím jeden konkrétny sval, ale samozrejme cítim predlakťa, trochu som cítil chrbát. Niekedy, vždy, keď som urobil opakovanie zle, buď som cítil, že som povolil úchop, tým pádom som cítil predlakťa, ale dosť často sa ten nesprávny pohyb odzrkadlil na chrbte, kde ma trošku trhlo, mal som 16 kettlebell, takže občas som to cítil a to všetko teraz vyľaďujem. Každým opakovaním musím ich urobiť stovky až tisícky, sa budem zlepšovať.